Drahé deti, hľadím na vás a pozývam vás, vráťte sa k Bohu, pretože On je láska a mňa z lásky poslal k vám, aby som vás viedla po ceste obrátenia. Zanechajte hriech a zlo, rozhodnite sa pre svetosť a zavládne radosť. A vy budete mojimi vystretými rukami v tomto stratenom svete. Želám si, aby ste boli modlitbou a nádejou pre tých, ktorí nepoznali Boha lásky. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie.